dokazujete zmluvu s spoločnosťou Karpano, ktorá prevádzkuje reštauráciu na Hlavnej ulici, ktorá bola v reportáži. Zatiaľ som ju nevidel. Dobre. A pokiaľ ukazujete zmluvy s partnermi máme tisíce, ktoré vám ponúkajú ako zľavy, pokiaľ vy donesete nejakých členov. Každá jedna zmluva je podpísaná a opečiatkovaná. Neexistuje v našom katalógu partner, ktorý by nebol predtým podpísaný. Áno. To vy čo spochybňujete? Môžete ich navštíviť. No ale boli sme v 10, sme hľadali 10, ani 10 neboli. Pretože ale my predložíme všetky partnerské zmluvy, opečiatkované od nich. Dobre. To vám čestne vyhlasujem pred všetkými občanmi tohto štátu. Každá jedna zmluva je potvrdená. Ak zabudol, alebo nechce dať zľavy, to je zase ďalšia vec. Ale každá jedna zmluva je podpísaná. Nemohla by byť v katalógu. Dobre. Nemohla by byť v katalógu. Našli sme niekoľko firm, ktoré boli v katalógu a nefungovali. Ale my že nefungovali, že nechceli dať zľavy, to je druhá vec. Hovoríme o tom, že každý jeden partner náš podpísal zmluvu a žiadne falošné zľavy. To sú zmluvy podpísané, opečiatkované. Pochopili sme? Pochopili sme. Moment, ešte. Moment. Pán Póli. Nie, teraz točte, to je veľmi dôležité. Nie, nebude teraz točiť. Nie, to musí točiť. Pretože pán Póli vyhral všetky súdne spory. Pozor, to nie je len tak. A teraz točte. Tu sú zmluvy, jakže nie? Však to by trebalo točiť. Vy poviete kameramanovi, nech netočí. Keď ja posledné 3 minúty, ja chcem dať poslednú. Nie, to je dôležité tiež. Pretože moja kamera dotáča. Takže ma počúvajte, pán Urbančík. Prečo bránite veciam tak, ako by sa mali vyvíjať? Vy chcete riešiť veci tak, aby vám boli vyhovujúce. Aby to meno Póli ostalo očiernené. Nie. Vy viete prečo? Neviem. Pretože ste poprvé osobne zaujatí, pretože som vám povedal niektoré moje názory, sa vám nepáčili, že? A tak ďalej. Tak moment, teraz sa pozrime. Povedali ste v televízii, že pán Póli neposkytuje žiadne pôžičky, oklamal ľudia a tak ďalej. Členstvo v klube nie je o pôžičkách. Členstvo v klube si kupujú ľudia preto, aby mali členstvo. A môžu mať ročné prázdniny u úveru u nás. Ročné prázdniny používajú naše peniaze. Počúvajte ma. A točte. Moment. Ste povedali, že Póli nedával pôžičky. Tu sa pozrite, súdy. A to sme ukazovali, minule ste nám ukazovali. Ale však tu ich je niekoľko 100. A jak ste mohli pustiť do televízie, keď som vám ukázal, že aké problémy máme s ľuďmi, neplatia pôžičky, že Póli pôžičky žiadne nedáva, oklama ľudí. Dobre. Však minule sme o tom hovorili. Jak ste toto mohli pustiť? Máte povolené na nebankovú činnosť? Moment, nechajte ma dohovoriť. Tu sú stovky zmluv. Kde som vyhral všetky súdy, kde sú dlžníci. To je jedna vec. Druhá vec, ma počúvaj, áno, máme obchod, služby a podobné veci a k tomu mám zmluvy s nebankovými spoločnosťami, som to povedal pred chvíľou, aj s bankami. To mi povoluje poskytovať úvery. A členom klubu môžem poskytovať úvery ako v rodine, v jednej, koľko ja chcem. Hovoríme o tom. Stovky úverov, ktorí neplatia ľudia. Prečo je členstvo 24 000 korún? Pretože treba platiť veľké poplatky súdom za ľudí, ktorí neplatia. Takže nielen, že im požičame peniaze, ale ešte aj všetky poplatky. No môžete sa vyjadriť kľudne, pretože ma nepustíte k slovu. Prečo neberete do úvahy stovky klientov, ktorí podviedli pána Póliho? Súd rozhodol pánovi Pólimu zaplatiť požičané peniaze. A pozor, máme klientov, ktorých som dal na súd v 3. roku. Prevádzkujete nebankovú činnosť? Prevádzkujeme na základe rôznych dohod a zmluv a tak ďalej. Čiže požičiavate peniaze. Jasne, že. A beriete si od ľudí peniaze za, to je smeruje ďalšia moja štvrtá otázka, poskytujete úvery teda zisky z poskytnutých peniazí? No, tak poskytujeme úvery klientom. Mám zmluvy, banky, nebankové inštitúcie, áno, druhá vec. A ďalšia vec je tá, že pán Póli poskytol ľuďom pôžičky bez úroku. Áno, bez úroku. Máte niečo proti tomu, že pán Póli požičiava peniaz ľuďom bez úroku? To je asi jediný človek na Slovensku. Vy sa ma pýtate, a ja vám odpovedám. Tu sú pôžičky bez úrokov. Ľudia, ktorí investovali do vašej spoločnosti, aký úrok ste im slúbili? My máme úroky také, ako vyžaduje spoločnosť, a to je bežne 7% ročne, čo je najnižší úrok na Slovensku. Keď si u vás niekto investuje do vás... Počkajte, ste povedali o pôžičke.
nie o investovaní. My rozprávame o pôžičke teraz. Takže pán Póli požičiava peniaze bez úroku. Tu si prezrite materiály, bez úroku. Áno, bez úroku. Tu sú kvantá pôžičiek bez úroku. Tu prišiel pán Brišiak z 150 a povedal, pán Póli, potrebujem súdne pomoc. Treba mi predať byt, mám ho zastavený, nemôžem ho predať, pretože mám dlžoby na bytovom družstve, mám dlžoby na elektrike, na plyn, neviem predať byt. Požičte mi 50 000 korún, nie, toto je zase niekto iný, 50 000. No kto by na taký zdrav požičal 50 000? Čo je to napísané? Bezúročne. 50 000, to je niekto iný, že? Tu si pozrime, pani, ktorá si požičala 10 000 korún bez úroku a ešte sme 5 000 poslali ďalších na Vianoce. Ale to je bez úroku, pane. To nie je v poriadku. Vy ma chcete doviesť do určitej situácie, že pán Póli požičiava peniaze za úroky. Takže poprvé, pán Póli požičiava ľuďom peniaze bez úroku. To kto by urobil, to je dobré? Počúvajte. Pretože taký človek ako ja, ktorý má silné sociálne cítenie, požičia peniaze bez úroku ľuďom. No, a to všetko viem doložiť. Áno? Jaký som blbý, že? Ja sa vás pýtam, niekto vám dá peniaze k dispozícii, že investuje do vašej spoločnosti, aký úrok mu ponúkate? Takže teraz počúvajte, hej? Takže, mám stovky klientov, ktorí odo mňa dostali peniaze bez úroku. Z tých vyše 600 klientov, ktorí som ja požičal peniaze, nevrátil nikto ani korunu. Tu ste veľmi bohatý človek. No, ja som taký človek, ktorý pracoval od 15 rokov, mal 2 zamestnania a pracoval od zarábal. Peniaze ľuďom bez úroku, to kto by robil? Peniaze, ktoré získate od ľudí, ako ich úročíte? Poprvé, ja žiadne peniaze od ľudí nezískavam, takže poprvé, vráťme sa k tomu. Keď člen klubu chce investovať peniaze, my mu ukážeme, kde ich môže investovať. Peniaze, stačí moja kazeta. Peniaze, ktoré chce človek investovať, neinvestuje klient. Ani jeden z klientov neinvestuje peniaze k pánovi Pólimu, ani do Golden Clubu, ani do Capital Invest Communication. Počúvajte ma. Žiaden klient, nepoužívajte veci, čo ste natočili v lete. Môžete? Všetky veci, ktoré ste v lete natočili, môžete kľudne pustiť znova. Ale upozorňujem vás, ak pôjde taká uputávka, jak išla minule, že ste ako keby ste boli zadržali nejakého vraha, zločinca, podvodníka, tak ma počúvajte dobre. Ak sa mi neospravedlníte vy osobne, ani televízia, verejne, budem žiadať o 10 miliónové odškodné a všetko podložím. Prečo? Bo už teraz ste nám spôsobili niekoľko miliónovú škodu. Už teraz. Aj to podložím. Prečo a ja? Že odskočili firmy, s ktorými som mal podpísať zmluvy na miliónových obchodoch, že predseda predstavenstva podpísal zmluvu s nami o veľmi dobrom vážnom obchode, ale ma ohovoril niekto, u neho odskočil zmluvy. Tam je veľká strata. Členovia klubu zarábajú o 2/3 menej ako predtým a musia vynaložiť oveľa viac energie, aby presvedčili ľudí, že to nie je pravda. Ďalšia vec. A tým pádom ste poškodili aj všetkých tých mojich manažerov a ich rodinných príslušníkov o peniaze, o ktoré prišli. Ďalšia vec, že ešte sa vrátim k tomu. Vy ste povedal, vy ste povedal, že polícia, či má so mnou nejaké skúsenosti, či som bol vyšetrovaný. Áno? Tak polícia veľmi dobre vie, že pán Póli nikdy nemal problémy s ľuďmi z nejakého dôvodu. Keď prišla rakúska spoločnosť, pán doktor Pašmi do Košic robiť nábor, potreboval niekoľko tisíc ľudí na diaľnicu medzi Rakúskom a Talianskom, že má štátnu, že má štátnu objednávku. Takže ma počúvajte dobre, jeho pracovník chodil každé 2 dní po peniaze. Prečo vy nenecháte si to povedať? Lebo pán Póli dal ľuďom 2,5 milióna z vlastného vrecka za peniaze, ktoré vyinkasoval pán Pašme a ušiel do zahraničia. A pán Póli kvôli dobrému svojmu menu dal ľuďom 2,5 milióna korún z vlastného vrecka, ktorý zobral niekto iný. Na to mám doklady, dôkazy z polície.